Dobrý. Všetko v pohode? Dobrý, čo sa stalo? Dobrý večer, pán vodič, doklady od vozidla občasky. Ó, jasné. Sekundičku. Pardon, tunak je... Počkajte sekundu, sa zasvietím. Toto je mala bych chtěl, mám aj novou stikačku emisnú. Páči sa? Dobrý. Páči. Vodičský preukaz. Preukaz vodiča taxislužby máte kde? Tu vystavený hore. Prečo opačne? Ja neviem, to je, tak to je. Na to pozor. Tak ono sa to tam prevrať, lebo nám to ide uchytiť poriadne. To upevnite nejako na palubu. No mal som mi to... Viditeľnú nie ste. No okej. Tak toto asi je dosť vidno. A čo sa vlastne prosím stalo, keby som mohol vedieť? Smerovku ste nedali tomu. Dal som smerovku. A ty si tam svetelník. Dal som tam smerovku, áno. Boli rovno za vami. Raz čo dali? To smerovku dal. Ktoré nemáte dvere označené ičom. Ničo nemusí byť podľa zákona. Musí byť iba obchodné meno, majiteľa koncesie a trvalý pobyt. Dobre, smerovku ste teda dal, áno? No ja si myslím, že smerovku som dal, áno. Ak ste dal, tak vám asi nefunguje, lebo mám medlika veľký. Takže vy si ma zastavili kvôli tomu, že som nedal smerovku, hej? Ako to myslíte vážne? Lebo som vám dal smerovku. Tak keby ste ju dal, tak vás nezastavíme, vieš, že nemám potom na to dôvod. Dal som ju, proste ja som mu dal, tak mi ukážte prosím záznam kamerový. Dobre, budete ho vidieť na CD-čku, na dopravnom inšpektoráte s vodičákom. Prosím? Keď to chceme takto riešiť. Ja chcem vidieť dôkaz, že som dal smerovku, lebo na kamere mám jasne zaznamenané, že smerovku som dal. Takže... Na kamere, že ste smerovku. Áno, mám tú kameru, akorát nahrávam. Tak mi to ukážte. Neviem, nahrávam, už keď ja si nahrám kvôli bezpečnosti. My ste tiež nahrávame. Tak mi to ukáže, že som nedal smerovku. Idem to nahodiť. Ja to chcem vidieť, lebo ja som dal smerovku. Ja vám to ukážem, spíšeme to a uvidíte to takisto aj na CD-čku, na dopravnom inšpektoráte s vodičákom. Dobre? Pane, prosím vás pekne, neviem, že či sa... Dobre, toto pôjde. Lebo smerovku ste nedal. Máte to už asi kúsok domov, však? No jasné, to už prejdem. Ja sa vám ospravedlňujem, moment, pekný veľmi za... Keď takto hádať, tak sa budeme... Pekný večer na prajem, všetko dobre, dovidenia. Ja viem dôvod zastavenia, takže v pohode. Ešte raz? Ja viem dôvod zastavenia. V pohode. Vy hovoríte, že viete. No od zastavenia nedali ste smerovku. OK? A čo si myslíte, že aký boli dôvod? V pohode. No povedzte mi, Ako to budete riešiť teraz? Prosím? Ako to budete Tak riešiť? ako som mu povedal. Čo nemusíte sa hrať na prísneho... Ja sa nehrám na prísneho, no, tak dôkaz ako... máme, uvidíte ho na dopravnom inšpektoráte s vodičákom. Vodičák mi necháte. Nenechám. Ale necháte mi Zadržím vodičák. ho. Nezadržíte mi vodičák. Zadržím. Ne, nezadržíte mi ho. Lebo som nič neurobil. Dobre, pane. Ježiš, dobre. Audiovizuálne je zaznamenávané vaše prejednávanie priestupku. A ja mám zaznamenávané, nevadí? V poriadku, to je úplne v poriadku. Do zastavenia nedali ste znamenie o zmene smere jazdy. Nie som si toho vedomý. Nie ste si toho vedomí. Dobre, za zodpovednosť za priestupok stačí zavinenie z nedbanlivosti. Ja vám to teraz vysvetlím, dobre? Takže vy si nemusíte byť vedomí toho, že ste priestupok spáchal. My vás máme zaznamenaného na kamere. Pokiaľ teda nesúhlasíte s blokovou pokutou na mieste, bude spísaná správa o výsledku priestupku a bude to odstúpené na dopravný inšpektorát. Dobrá, tak ale keď niečo mi chcete... Keď mi chcete povedať, že som niečo urobil, tak dajte mi dôkaz. Ja vám ho... Bez dôkazu, čo ste sudca? A čo sa hráte? Ja to odstúpim ako podozrenie na dopravný inšpektorát a tam odstúpim dôkaz. Ale vodičák mi brať nemôžete. Vy tam budete predvolaní na podanie vysvetlenia, kde vám ten záznam bude ukázaný. Áhodeš, my sme vám jasne povedali, že smerovku... Ale vy ste mi povedať mohli. Áno, lebo som ju dal. Smerovku som dal.
Tak ma neklamte, nezavádzajte ma, nezavádzajte, pardon, neklame, čo sa zle vyjadril. Povedzte mi, aký iný dôvod by som mal na to vás zastaviť? Nálepka na aute. Aká nálepka? No nedali ste proste smerovku, to je ten dôvod. Nálepka na aute a to je jedno. Že Neurobil som nič my vás tiež zle. nebudeme zastavovať len tak zo No srandy. urobili ste to len tak zo srandy, podľa mňa, lebo sa Aha. nudíte asi, A neviem. my máme takú robotu, že sa nudíme podľa vás, hej? Neviem, ja si to Naťahovať myslím. sa s taxikármi, čo nedávajú smerovky. Ako... Dobre, akože, nie, nerobí, ne, ale dobre. Aspoň vidíte sami, čo sa deje. Dobre, súhlasím. Toto je buzerácia policia, aby ste vedeli, hej. Takto to nejak vyzerá, keď svoj policia. Pán Vodič, posledný krát sa vám pýtam. Súhlasíte s blokovou pokutou výške 40 € alebo nesúhlasíte? Ja vám nebudem dávať 40 € za blinker. V poriadku. A Vojček mi pekne vráte, prosím vás, pekne. Ideme to spísať. Tak čeknite si toto, ak nejak sa toto nejak rieši. Máte poškodené tabulky s Hej. evidenčnými číslami, poďte sa pozrieť. Technicky nespôsobila je táto Octavia teraz. Technicky Poďte sa spôsobila. pozrieť. Ja vám to ukážem, zoberte si aj kameru, poďte sa pozrieť. Viem, to sú tam dve dierky. Poďte sa pozrieť, áno. Hej, sú tam dve dierky, Sú no. poškodené. Ale to není moje auto, to tam predáte. Dobre, budú vám zadržané, dobre? Budú mi zadržané značky, hej? Áno. Tak, tu tak to vidíte. Právom prenose, čurák. Poďte pozrieť, ja vám to ukážem. Nemusím, ne. Prosím? Nevystúpiť z auta, prepačte. Nevystúpite z Nie. auta. Dobre, ja vás vyzývam, vypnite si motor. Áno. Dajte kľúče, tak aj som ich videl. Taktiež vás vyzývam, aby ste sa v exteriéri vozidla podrobili dýchovej skúške na Nech sa zistenie páči, kľudne. prítomnosti alkoholu. Nech sa páči, veľmi rád to urobím. Tak si vystúpte z vozidla. Môžeme ísť kameru so sebou, hej? Však sa zoberte, keď chcete. Vejdite sa za vozidlo. Áno, veľmi rád. Dobre, tu potom si môžete natočiť, sú poškodené. Dobre? Dobre. Keď sa chceme baviť takto. OK, pohode. OK? Dobre, ja vás vyzývam, Veľmi rád, zákon, áno. aby ste sa podrobili dýchovej skúške na Áno. zistenie prítomnosti pojete alkoholu. Použil ste pred, alebo či zase nejaký alkohol, Nie, nepijem, niekoľko rokov. nejaké iné látky, ktoré by mohli ovplyvniť dýchovú skúšku. Nič. Dobre, lieky, potraviny. Nie. Nie, dobre. Bo kávu a vodu som. Tu je náustok zabalený, môžete si odvoliť náustok. Tým uším do prístroja, budete kúkať plynu na jeden nádych, dobre? Spodem som tam sa budem trafiť. Pardon. Dobre, tak hlboký nádych. No, môžem, je tam niečo? No dobré. Ešte. Dobre. Dobre, 10.0. Dobre, ja vás vyzývam povinnú výbavu, aby ste mi ukázali. To je strašný platotovať. To je povinná výbava, páči sa. To je priputunak je v tomto. Rezervné koleso. Dole pod týmto. Páči sa. Vzadu na výmenu máte. Tam, dole. Vesta v mieste dosahu zo sedadla vodiča. Je tam vzadu iba. Reflexná vesta v mieste dosahu zo sedadla vodiča. Je alebo nie je? Nie, nie. Nie je. Ďalší priestupok. Má byť umiestnená tak, aby bola v dosahu z miesta sedadla vodiča. Nemáte ju, áno? Máme ju vzadu. Takže nedočiahnete tam zo sedadla vodiča. Alebo dočiahnete? Nedočiahnete. Dobre, pán Vodič, nakoľko ste vodič taxislužby požiadam vás ešte o koncesiu v taxislužbe. Jasne, hneď to bude. A všetky doklady, keď ste vodič taxislužby. Takže takto to máte za videjka, jak som dopadol, ty kokos, čuráty. Páči sa tie koncesie. Lebo toto je šikana, vieš, má to akože reálne má to šikanu, má to aj na kamere. Ja by som mohol nejak žalobu na nich povedať, niečo také.
Mohli by ste povedať prosím z vaše mená, lebo to není berené Nie. tajomstvo. Číslo 319 495, nech sa páči. A môžeme vaše číslo? 319 591. Vy ani nemáte číslo ukázať vonku. Kolega je zo školy, nemá číslo. OK. Ale veľmi rád vám ho nadiktuje. Veľmi rád vám ho nadiktuje. V poriadku. Dobre, ja vás vyzývam, viete si odstrániť závadu na mieste, poškodenie. Viete sám, Tabuliek s evidenčným číslom. že to že je nemožné. Viete to vy odstrániť ako vodič? Nie, neviem. Dobre, budú vám zadržané tabulky, dobre, s osvedčením o evidencii vozidla. Ja vás vyzývam na demontáž týchto tabuliek. Dobre, toto mi za to nestojí, nemôžem to urobiť. Neviem nadávať nikomu radšej. Ako sa cítite teraz, dobre? Cítite sa ako najväčší frajer na svete teraz? Prečo by som sa mal? Tam to nechápem. Zakomplexovaný policajt. My sme vás zastavili, povedali sme sa. Zakomplexovaný policajt. Vy sa sami idete hádať. Ste zakomplexovaní policajti, nič viac nejste. Proste správate sa takto hrozne, ty kokos. A jak sa tešíte z toho? Prečo by som sa mal tešiť? Ja si robím svoju robotu. Aha, ale robíte si ju zle na zlom mieste. Tabulky sú poškodené. Inak keď toto je buzerácia, keď som niečo neurobil. Čo keď poviete, že to je buzerácia v pohode? Keď toto je buzerácia, ja vás zažalujem za toto. Nech sa páči. Toto je totálne. Toto je na žalobu. Ešte je smie na tom, pozrite sa na to. Ja sa smiem. Ešte jemu to ešte je smiešné, akože nemám slovo na to. Pán vodič, od samého zastavenia. To je jedno, proste robíte si svoju prácu, jak úplný super policajti. A už keď si to naznačíte, dajte si tam potom aj ten začiatok. Ja tam dám všetko. No nech sa páči. My tiež všetko spíšeme. Spíšte kľudne, čo chcete, mi je to úplne jedno. Ty kokos, to je normálne. Neviem, nie je to odtiaľ dole. Neviem, nie je to moje auto, nemôžem to vybrať odtiaľ. Dobre, tak ja vás poučím o tom, že pokiaľ si ich vy nedáte dole, dám ich ja. S tým, že nezodpovedám za škody spôsobené na vozidle. Porozumel ste poučeniu? Porozumel som poučenie. Porozumel. Dáte si ich dole vy? Neviem, Alebo ako ich to, mám dať ja? neviem. Ja No sa vás pýtam. ukážte mi vašu sílu komplexu, Ja sa ako to vás robíte. pýtam. Či ich mám dať dole ja, s tým, že nezodpovedám za škody spôsobené na vozidle. Keď vám to nejde. Pretože zádna vám išla. Nejde to, neviem, je to asi prilepené, alebo čo, nejde to dať dole odtiaľ. Aha, je to tam prilepené. Jakže prilepené? Tu na tento kryt je prilepený asi, tento plastový kryt. Tak si to skúste, keď inak. Čo vám to mám z toho auto trhať, keď ja som to tiež nenalepil. Vy ste vodič, vy zodpovedáte za vozidlo. Predložil osvedčenie? Máme osvedčenie. Už zatiaľ zapísať zadržanie. Jo. Prosím ťa pekne. Dobre, takže nedáte si to vy dole. Dajte to kľudne dole vy. Dobre, ale porozumel ste tomu poučeniu, Jasne, áno? urobte to, jak vás to učili v škole. Prosím? Aby ste nepovedal, že som ma doškrabal auto, pozrite sa. Áno, natočte si to, jak vám to vyťahnem. Je vám to jedno, tak ja... Dobre, ja vás takto poučím. Vozidlo si budete musieť odstraniť, jazda s ním sa vám zakazuje. Ale ja môžem dať aspoň na parkovisku sem. Nemôžete šofrovať. Nemôžem? Nie, vozidlo je technicky nespôsobilé. Jazda na ňom sa zakazuje. Na tomto mieste. Buď si ho dáte odstraniť na vlastné náklady,
alebo to spraví správca cesty na vaše. Porozumel ste poučeniu? Áno, pani, porozumel som poučeniu. Dobre. Tak vám to vypíšem. Ne na týchto zmrdov. Ne na týchto smrdných zmrdov, kámo. Čekujte, takto vyzerajú smrdí v reálnom prenose. Toto je, že najkrajšie naradené jídalčko, ktoré som mohol dosiahnuť. Dobre, pán vodič, s blokovou pokutou uloženou na mieste vo výške 40 € súhlasíte alebo nebudete ochotní? Ale na čo budem platiť pokuty, keď si mi zobrali už značky? Ja sa vás pýtam, za vedenie vozidla technické spôsobilého. Nemám proste, vy si mi zobrali značky, že mám zaplatiť tú pokutu. Áno, pretože vedete vozidlo technické spôsobilé. A si mi vráte S značky? poškodenými značkami. Ale ty vráte potom značky, aké vám Prosím, značky vám budú odstúpené. Tam, kde bolo vydané osvedčenie, tam budú zaslané. Inak budete najväčšia kokota na internete, viete o tom? V poriadku. Neviem, vám to není kokotno, že správate Ale dajte si to tam, správate sa ako úplný dajte si to hlupák. tam celé. Ale ja to dám celé. Dajte si to tam Inak celé. aspoň vidíte ten zvratný konverzácií. Som povedal, že som nedal blinker, že som dal blinker, že vám to aj na kamere zaznamené, som ten blinker dal. Vy ste povedali, že mi ukážete záznam a už ste raz dohľadali iné veci. Však vy ste úplne to nie je úplne normálne. Ja som vám povedal, my záznam máme. Za zodpovednosť za priestupok stačí zavinenie z nedbanlivosti. My máme priestupok spoľahlivo zistený, tak ako máme mať. Jasné, máte spoľahlivo zistený. Vaša neznalosť, bohužiaľ. Ale moja neznalosť, viem asi o zákon viac ako vy, Áno. čo robíte 4 roky policajta pre Boha. Pozrite si zákon o priestupku, tam to máte. Jasné. Takže s veľkou pokutou na mieste nesúhlasíte, nie ste ochotní ju zaplatiť. Dobre, pani, to tabulky spolu s osvedčením budú odstúpené na klientské centrum, sem v Ružinove, Tomášikova 46. Tu máte paragraf, čo ste porušil, v zmysle akého to teda my zadržiavame. Paragraf 72, odsek 1 písmeno F. Poškodené tabulky s evidenčným číslom, dobre? Tu máte vaše priestupky, ktoré ste spáchal. Tu jeden podpis. Nepodpíšem. Dobre, ale ja vám to dám aj tak. Ale ja si Odmietate. Neodmietam, prosím, nepodpíšem niečo. Ale potom Vy ste vám si vymysleli, nevrátia vám značky, keď keď vám toto nedám. Na základe čoho? Toto mu potrebujete aj tak. Však ja vám to napíšem, že ste to odmietli, ja vám to ale aj tak dám, na čo mi to bude? To je pre vás papier. Akože mi to vyčítajte si, ja mám ešte ďalšie vojček, že vy to povie jednou ukradnúte. Ďalšia vec, inak ste super, fakt ste super policajti. Dobre, takže odmietate podpísať, áno? Nie, neodmietam podpísať. Takže to podpíšete alebo nie? A môžete aspoň na ten paragraf si vygooglím, že aký som porušil. Tu je ustanovenie, na základe čoho sme vám zadržali tabulky. Aha. S jedinečným číslom 72. Ja vám to diktujem, paragraf 72. Jasne. Odsek 1, písmeno F. Z dôvodu ich poškodenia. Jak poviete, pani? Mi to akože zmysel ako na, že... To je zákon o cestnej premávke. Som domeno 2009. Mi to akože niečo za... Oprávnenie policajta. Ďalej, čo ste porušili, paragraf 30 odsek 1 z zákona 8 2009, dobre? Je to priestupok v zmysle paragrafu 22 odsek 1 písmeno L. Myslíš si, že si robím z teba srandu, hej? Ako, neviem, že aký je dneska dátum? No, vlastne moje národky 16. marca, takže neviem robiť z teba srandu, fakt sa to deje. Dobre, poslednýkrát sa vás pýtam, podpíšete tlačivo alebo odmietate? Vlastne, že on to podpíše. Ešte raz? Podpíšete alebo nie? Áno, pardon, ospravedlňujem sa. Dobre, tuto máte aj ten priestupok, dobre? 22.1L, hej? To je zo zákona o priestupkoch a tu máte aj samotný zákon. Dobre, a budeme to riešiť na pomenutím samotný priestupok. Dobre. Ešte cez túto červenú. Pozrieme ešte raz, aby to tam bolo vidno. To je to isté, je to pretlač, ale niekedy to nepretlačí.
OK. Tam sa označí. Dobre, tento papier je váš ako potvrdenie o tom, že tabulky vám boli zadržané. Dobre, porozumel ste poučenia všetkým, lebo je vám ešte niečo nejasné? Ne, ide pohode. Dobre, tak z našej strany to je všetko, kolega vám vráti doklady. Najkrajšie narodeniny darčeky som mohol dostať dneska. Dovidenia. Máte všetky doklady, áno? Môžem ešte na skloničku vám dať? Prosím, iba na skloničku. Áno. To vaše číslo. 319 495 obvodné oddelenie Ružňov Východ, Gagarinova 12. Ešte asi východom, však? Prosím? Ešte z východu? To vás nemusí zaujímať, ja som prečo. Obvodné oddelenie Ružňov Východ, to je áno.